Čau, bam, bam. Namaste, namaste, namaste. Namaste je v nepálčine dobrý deň, alebo že deň dobrý želám. 9. A dneska sa s vami budem rozprávať o USA. USA! USA! Jo, aj tak to môže byť. USA je jeden podľa väčšiny najvyspelejší štát sveta. Je vlastne najvyspelejší štát, druhý alebo tretí po Rusku a po Číne. Hlavným prvým mužom tejto krajiny, prezidentom, je Barack Obama. Áno, Barack Obama. A prvou dámou je jeho žena pani Obamová. A spolu majú deti Obamové deti, jo? Štátnou hymnou je In God We Trust. USA má koľko? 50 štátov je členených a má takúto vlajku. Toto je zase znak USA, hej? Federálny znak. Prvým prezidentom, prvým bol George Washington. Hlavné mesto USA je Washington DC. Spojené štáty americké je vlastne ich demografia pomerne pestrá, pretože väčšinou prisťahovalci chodili do týchto Spojených štátov amerických kvôli lepším jobom, viacej zábavy, viacej možností, či už rodinných, finančných alebo politických a väčšej slobody. Boli to hlavne Európania, ľudia z Latinskej Ameriky, teda Brazília, čo tam je, a potom nejaké Azíčania. V roku 2008 prekročilo Spojené štáty, teda tie hranice, až 800 miliónov obyvateľov, teda prisťahovalcov, teda miliónov prisťahovalcov. Teraz vám vlastne vymenujem niekoľko miest, možno nejaké poznáte. Čiže prvý je New York, štát, logicky, New York, Los Angeles, Kalifornia, tam máte ten Hollywood a tak ďalej. Indianapolis. Indiana. Hospodárstvo, napríklad železničné trate. Železničné trate sú o tretinu kratšie než v roku 1930, potom ako vlastne Indiánov dali head, hej, tí územia, čo sa mi tiež nepáči, pretože takisto Číňania okupujú Tibet a stále sa s tým nič nerobí ako s Indiánmi v USA, pretože USA je už oficiálne USA a s tým sa už asi nič nerobí, ak nebude apokalypsa. No a alebo zombie apokalypsa, alebo to je vlastne aká jedna apokalypsa. Vlastne po týchto železničných tratiach sa prepravujú rôzne suroviny a jedlo. Cestná doprava má najrýchlejšiu cestnú sieť. Vodná doprava, mám tam najvýznamnejšie sú ako z Mississippi a veľké kanadské jazera. Cestovný ruch. Medzi najvýznamnejšie patrí Los Angeles, LA. Potom je tam ešte Las Vegas. Pri slove Las Vegas vás určite najprv napadne peniaze, veľa peniazy, kasína, striptease bary, dievčatá, pekné holky, boobies. Zmiešané a listnaté lesy a mierneho pásma
pokryli oveľa väčšiu rozlohu vo veľkých kanadských jazier, okolo tých kanadských jazier. Sú tam rôzne púšťa, ako Mohavská púšť alebo Sonorská púšť. Tam veľa národných parkov, ako Yosemitecký národný park alebo Yellowstoneský národný park. Ten je veľmi známy, pretože tam máme aj grizzly beara, grizzly bear, akože grizzly medveďa. Kultúra. Veľké vďaka Amerike za tie úžasné hamburgery. Základná vec, keď pôjdete do Ameriky, vy mladí, je tam zakázané piť alkohol, čo je strašná smela, ja viem, som z toho vedomý. Je tam až od 21. Je tam najviac kresťanov, hej. Ale cez nekresťanské náboženstvo sú tam Židia, moslimovia, moslimov už, hej, pribúda. Nič proti moslimom, ja som osobne buddhista. Tam aj buddhisti, je ich viacej než hinduistov. Čiže to je asi všetko v tejto